Takže čaute ľudia, vítam vás tu ukážem dneska mnoho natáčania tutoriálu na Minecraft, ako si urobiť svoj vlastný ohnostvo, nielen taký slabý, čo na jednu farbu, 2 alebo 3, ale taký krásny, taký, no, bude sa povedať krásny, ale taký extra. Takže čo budeme na to potrebovať? Budeme na to potrebovať crafting table, potom budeme na to potrebovať gunpowder, glowstone dust a ešte budeme potrebovať papier, teraz si musím nájsť papier. Mám staršiu verziu Minecraftu, lebo mi nejde spustiť nožia. Tak, teraz ešte budeme potrebovať nejaké farby, tu už je zoberete. Tak. To môže byť. Takže teraz si položíme tu crafting table a dáme si gunpowder. Lebo sonda zase netreba. Nie. Ale ešte som niečo zabudol, počkajte. Čo som zabudol na power charge. Power charge bude sem. Nejaká farba, sem tiež, tu musím byť gunpowder. Takto. A keď dávam glowstone dust, vidíte. Má to len toľko farieb. Tak vidíte, zoberieme si to, dáme si takto. Strany prach som zabudol. Takto a máme takto našu, takto klikneme, šťastný nový rok. Ešte sa dá spraviť jedno večer, takže si myslím zvuky. Tak, sa dá spraviť ešte jedna vec. Ja si to spravím už tak na rýchlo, takže ja to stopnem a ja si zatiaľ to spravím. Ja už som si to pripravil, takže mám tu first start. Ona sa do nej ešte predáva pierko, aby vám to vzniklo. Tak, dáme si takto a takto, máme raketu. Ping. Vidíte, že to je nejaké také slabé. A vidíte zase, že to je nejaké. No ešte vám jednu ukážem. Sa robí len tak. Šar. A ja si myslím, že ona nejde takto zafarbovať. No, nejde. Tak sa to robí tak, že zoberete si tento nus. To. Počkaj, ne, redstone. Sniame spolu. Tak a ale sa to tak, ja si musím zobrať ten gunpowder. A tak si zoberieme jednu farbu zmiešanú tu s modrou. Tak, vidíte, good. Tak. A ešte to, no to by vypôvali. Takže zoberieme si tu gunpowder, toto, ešte jedno čo musíme zobrať, tento dovidenia. A dala sa ešte, aha, keď som to nebol, bol to asi cukor. Zoberme si cukor. To niekde je. Trička, toto sú potrebné, takže dáme si takto jednou. Ešte takto farbu, túto farbu. Cukor. Aha, cukor to tiež nie je. Neviem, čo to je, ale niečo to mu dávalo ešte takú pic.
to bol string. Proste, že to urobí väčšie, takže ešte si zoberieme tento nunc. Papier. Tak. Kto si sprejme našu vec? Tak, isto kontrol. Tak, pozrite. Pink. Lebo ono to takto mení sa, vidíte, toto púšťam mim. Tak, to by bolo všetko z tohoto videa. Sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute.